Ešte nikdy predtým sme nemali také vysoké nároky, neboli sme takí aktívni a výkonní ako v dnešnej dobe. Ešte nikdy predtým sme nepotrebovali taký rýchly prísun energie. Kineto je alternatívne riešenie, ktoré sa skladá z vybraných a exkluzívnych komponentov. Kineto, energetická revolúcia, poskytuje dnešnému modernému človeku trvalú energiu, ktorá kombinuje hodnotné energetické účinné zložky, ktoré nám darovala príroda. Na rozdiel od kávy, guarana kofeín nezaťažuje organizmus, ale ho počas viacerých hodín jemne energetizuje. Vysoko kvalitný japonský zelený čaj používame už viacero rokov na zvýšenie koncentrácie s cieľom čistenia buniek. Čierna baza je bohatá na vitamín C, draslík, fosfor a železo. Tieto látky organizmus potrebuje na zrýchlenie energetických procesov. Mate a zázvor, ibištek, žihľava a púpava zabezpečujú viacero vitamínov, stopových prvkov a minerálnych látok. Iba kineto zabezpečuje tie vzájomne podporujúce energetické látkové kombinácie, ktoré aktivujú energetické rezervy v našom organizme. Kineto je inteligentný nápoj 21. storočia. Dvojitá energia a lahotná chuť za polovičnú cenu. Keď potrebujete cez ňu dodatočnú energiu, pripravte si nápoj Kineto a budete každý deň energetický. Zvyknem veľa športovať, preto je Kineto pre mňa ideálne. Takže naozaj máš dlhodobo viac energie. Vďaka Kinetu celý deň lepšie pracujem a večer mám ešte aj energiu zabávať sa.